Rakovina prostaty si vyžiada na Slovensku ročne stovky životov. Návšteva urológa a včasný záchyt ochorenia je kľúčom pre jeho úspešnú liečbu. Karcinom prostaty je najčastejší zhubný nádor u mužov. Každý 8. muž bude mať počas svojho života diagnostikovaný karcinom prostaty. Aj keď je výskyt rakoviny prostaty častý, tento nádor má rôznorodé správanie a môže byť nenápadný, ale aj veľmi agresívny a nebezpečný pre pacienta. Preto sa odborné názory na intenzívne vyhľadávanie tohoto ochorenia v populácii rôznia. Najdôležitejším momentom pri predchádzaní neskorej diagnózy rakoviny prostaty je zodpovednosť každého muža k svojmu zdraviu. Odporúča sa odborné urologické vyšetrenie u každého muža po 40. roku života, kde sa vykoná ultrazvukové vyšetrenie a vyšetrenie prstom cez konečník. Vyšetrenie onkomarkera PSA je dobrovoľné a silné odporúčanie sa dáva len mužom s častým výskytom rakoviny prostaty alebo prsníka v rodine. Problémom je interpretácia hraničných hodnôt PSA alebo normálnych hodnôt PSA, ktoré nemusia potvrdiť ani vylúčiť prítomnosť nádoru. Biopsia prostaty je špecializovaný odber tkaniva na zistenie prítomnosti nádoru pomocou ihly zavedenej cez konečník alebo cez hrádzu pacienta. Tento zákrok uskutočňuje urológ početnými vpichmi ihlou do prostaty tak, aby bola reprezentovaná každá časť prostatickej žľazy. Asi 70% pacientov podstupujúcich biopsiu bude mať negatívny výsledok, to znamená, že nádor je neprítomný. Až 35% prípadov je však falošne negatívnych, to znamená, že nádor je prítomný, ale biopsia ho neukáže. Preto je potrebný intenzívny vývoj inovatívnych metód na diagnostiku nádorových ochorení. GIASE je inovatívny test na zistenie pravdepodobnej prítomnosti karcinómu prostaty z krvi. Doterajšie dáta získané zo štúdií z GIASE ukazujú, že tento test by mohol byť citlivejší ako bežne používané vyšetrenie krvi, napríklad PSA. Jeho použitie by mohlo napomôcť v rozhodovaní, či je alebo nie je potrebné biopsiu prostaty vykonať. Napriek tomu, že táto metóda sa javí ako veľmi sľubná, nie je diagnostickým štandardom. Na zaradenie tohoto testu do bežnej klinickej praxe potrebujeme získať konfirmačné dáta z nezávislých prospektívnych štúdií organizovaných na veľkej populácii mužov. Pacienti, ktorí by sa chceli dozvedieť presnejšiu informáciu o prítomnosti alebo neprítomnosti nádoru prostaty, majú možnosť takýto test uskutočniť po konzultácii so svojím lekárom formou samoplatby.